obaja majú... Musím vykonať naliehavú operáciu v Baltimore. ...svoj vlastný dôvod. Ten let bol zrušený. Prečo musia odletieť? Máme rovnaký problém. A mám nápad. Čo tá búrka? Vyhneme sa jej. No náhradný plán... Čo sa s tým deje? Pane Bože! ...sa skončí katastrofou. Zajatí divočiny. Nepočujú ťa! Ja viem! Sú odkázaní... Mrzí ma, že si zmeškala svadbu. ...jeden na druhého. Je čas sa pohnúť. Nie, najlepšie bude ostať tu. Kate Winslet. Nemáme na výber! A Idris Elba. Máme na výber. Ešte sme naživé. Hora medzi nami. V útorok o 20:25 na Pluske.